lesu zdar, kamaráti. Opäť vás zdravím z prírody. Dneska som sa vybral len tak na chvíľku. Máme niečo okolo 3. hodiny. No a idem vyskúšať tu na do neďalekého lesa pozrieť nejaké huby. Či už sa to po tých zrážkach troška rozbehlo. Mám tu so sebou aj košík. Mám tu so sebou aj nový hubársky nôž francúzskej firmy Opinel, ktorý si dneska a na nasledujúcich hubačkách určite poriadne otestujeme, že ako sa s ním reže. Má taký zaujímavý tvar. No a ja už teda pomaličky mierim do lesa. Tu na ochvíľku príde miesto, kde začnem hľadať prvé dubáky. Tak držte palce. No a mám tu so sebou dneska aj vábničku na srnca, pretože srnčiaruja už je v plnom prúde. Takže potom, keď sa budem vrácať, tak skúsim ísť tak potichšie a vyskúšame párkrát zapískať, či náhodou nebude šťastie a náhodou sa nejaký srnček neukáže. Takže ešte raz vás vítam pri dnešnom videjku, ideme na to. Ešte medzi tým som si tu prehodil objektívy, pretože tento väčší objektív 1450 má trošku horšiu svetelnosť. No a v lese je teraz, ako máte možnosť vidieť, takto šero. Takže nahodil som portrétový objektív, ktorý má svetelnosť 1,8 a veľmi pekne fotí a aj natáča makro. Takže pokiaľ sa nám nejaké huby podaria nájsť, tak si myslím, že s týmto objektívom by to videjko mohlo byť zaujímavejšie. Tak ideme na to. No a pozrite sa na to, ako nám popršalo riadne, tak ten les začína pomaličky ožívať. Nachádzam rôzne druhy plávok, rôzne druhy húb. Na stromoch som našiel tie rôzne svietnikovce, respektíve korálovce, alebo tak nejak sa to volá, určite viete, čo myslím. No a les teda začína ožívať rôznymi hubami. To je dobré znamenie, tak dúfajme, že dneska sa mi podarí nájsť aj nejaké tie dubáky. Tu na medzi osikami sa nám tlačí mladý osikáč. Tu si ho teraz môžete všimnúť. Ešte je maličký, takže nechám ho podrásť a snad sa sem ešte tento týždeň dostanem. Tu si môžete všimnúť plávky, takisto už pekne idú. Tam vidím jednu. Kamaráti, po hubách ani stopy, prešiel som zhruba polku hory. Teraz druhou polkou sa budem vrácať naspäť. Takže vyskúšame si tu na okraji tejto lúky párkrát zapískať srnčou vábničkou. Je to vlastne vábnička, ktorá pripomína ruinu srnu. Ten zvuk. Teda uvidíme, či sa mi to podarí, či to mám vôbec dobre nastavené. A chvíľku počkáme, či sa náhodou neukáže nejaký srnček.
Kamaráti, nachádzam tu takéto rôzne rídziky, ktoré teraz vyšli po tých dažďoch. No a nachádzam aj rôzne plávky, ale čo sa týka hrybov, dubakov, absolútne nič. No a práve, že by som čakal tu na týchto miestach, som bol minulý týždeň a aspoň pár som ich tu našiel, ale teraz, ako máte možnosť vidieť, tak absolútne nič. To som trošku prekvapený, práve že som čakal, že po tých dažďoch sa to pohnie a že ich tu bude viac, takže toho roku je to naozaj veľmi zaujímavá sezóna na Slovensku, teda absolútne biedna tu na v tom mojom kraji Trenčianskom. Viem, že na východe tam im to v celku ide a kde to teda tento rok sype, tak to je Česko. Čo pozerám hubárov z Česka, tak tam nachádzajú fakt krásne úlovky, pretože tam skoro stále prší, takže tam si toho roku prídu na svoje. Tu na tento náš kraj bohužiaľ tento rok je tá sezóna naozaj dosť biedna. Dúfam teda, že aspoň jeseň to zachráni. Samozrejme, ešte to nevzdávam. Určite teraz v auguste pôjdem aspoň raz, sa chystám aj na smrekáče. Uvidíme, či vôbec vybehnú. Takže zatiaľ toho roku teda sklamanie, no, tu na u nás. Dúfajme, že jeseň to všetko dožene. No a tu ešte, aby ste mi verili, tak to dneska vyzerá môj košík plne prázdny. No a tu na je spomínaný nôž, ktorý som chcel dneska testovať. Jedná sa o Opinel, určite všetci dobre poznáte, francúzsky nožiček. Tento konkrétne je vyrobený priamo na huby, je to hubársky nôž. Tu na vzadu máme takúto kefku, ktorá slúži na dočistenie úlovku. Vpredu máme takúto zahnutú čepel, aj tá rukoveď je taká zahnutá. Ale inak, čo som mal možnosť ho už testovať minulý týždeň na tých pár dubákov, čo tu bolo, tak vynikajúco sa drží a vynikajúco sa s ním hryby okrajujú. Dneska, ako máte možnosť vidieť, bohužiaľ mrzí ma to, ale neukážeme si to, pretože zatiaľ teda tu tie hryby nerastú, ale pevne verím, že na nasledujúcich hubárskych videách, dúfajme teda, že to začne a že ten nožiček vám poriadne otestujem. Samozrejme, nájdete ho aj u nás na e-shope www.zavasackyshop.sk, takže môžete si ho tam pozrieť. No a keďže práve sa mi tu prehnali na štvorkolke, plánoval som ísť tu na tú druhú stranu, na tú lúku, že si sadneme niekde na kraj a skúsim popískať, ale asi to už bude zbytočné, pretože na tej štvorkolke to zrejme všetko poplašili. Takže dnešný deň sa absolútne nedarí, či už v hubách alebo aj v nejakom fotolove na srnca. Mám tu so sebou vábničku. Rozmýšľam teda, či tam vôbec ísť, ale asi je to zbytočné. Ešte sa skúsim tadeto troška poprechádzať, či sa ešte nejaký ten hríb neukáže, ale dosť pochybujem. Kamaráti, keď už som tu, predsa len mi to nedalo, vyšiel som tu na túto krásnu luku. No a vyskúšame párkrát zapískať, aj keď veľké nádeje tomu nedávam, lebo ako ste mali možnosť vidieť, pred chvíľkou tady to prešla štvorkovka, respektíve kúsok tu na cez potok.
Skúsim tu ešte nejakých 10-15 minút počkať a uvidíme. Kamaráti, ak už tu nejaká zver bola, tak zrejme ju tá štvorkolka poplašila. Takže asi je to zbytočné. No a ako som tu tak čakal, tak pozrite sa, na čo som tu narazil. Na tejto baze takto krásne zarodilo Judašovo ucho. Uchovec bazový, ktorý sa dá využiť napríklad do Číny, tam je úplne skvelý, alebo aj do ostrovkyslej polievky. No a uchovce majú aj nejaké zdraviu prospešné účinky. No a keďže majú takú chrumkavú konzistenciu, tak práve preto sú úplne ideálne napríklad do tej Číny. Dajú sa nájsť v podstate celý rok. Je to huba, ktorá sa dá zbierať aj v zime. Pokiaľ nemrzne, tak ju dosť často nájdete na dreve napríklad bazy. Takže aspoň niečo sa mi dneska podarilo nájsť. No a začína na maj poriadne hrmeť, takže pomaličky sa ja poberiem naspäť k autu. Možno z tej druhej strany je tam ešte taká jedna pekná lúka, tak možno sa nám podarí uvidieť a odfotiť aj nejaké blesky. Mala by byť tá búrka niekde tam za tým lesom. Takže idem sa ja teraz rýchlo presunúť k autu. No a ako sa tak vraciam, tak pozrite sa, na čo som natrafil. Jedná sa o veľmi obľúbenú plávku. A je to plávka zelenkajúca, ľudovo sa volá, myslím, aj holubienka. Má takúto zelenkastú farbu, v podstate má po sebe také ako keby nejaké mriežky. Vidíte to tu na kraji. No a jedná sa o jednu z najchutnejších plávok na vysmažanie. Tú hlavičku si môžete upiecť jednoducho iba na masti, na panvici, osolíte a dáte si na chlebík. Vynikajúca chuťovka. Takže môžem určite odporučiť túto plávku zelenkavú. No a natrhal som si tu aspoň takúto peknú viazaničku myšieho chvostu. Rebríček obyčajný. Pozrite sa, čo ho tu teraz rastie. No a je to vynikajúca liečivá rastlinka, keď máte problémy s trávením. Je ten čajík z nej taký horkejší. Podporuje vlastne všetky tie rôzne
tráviace šťavy a aj človeku po ňom viac chutí jesť. No a rebríček má viacero tých rôznych liečivých účinkov, všetky si ich môžete pozrieť na našej stránke www.zalesactvo.eu alebo samozrejme v nejakej knihe o liečivých rastlinách. Takže pokiaľ máte chuť na čaj z rebríčka, aktuálne si ho môžete nabrať. Priatelia, mne už neostáva nič iné, ako sa pre dnešok s vami rozlúčiť. Mrzí ma to, že v podstate teda na tom videjku nič extra dneska nebolo, pretože huby zatiaľ nejako nezačali, respektíve huby začali, ale hríby zatiaľ nezačali. A čo sa týka srnčehru, mali ste to teda možnosť sami vidieť. Prešla mi tu bohužiaľ štvorkovka, takže ak tu nejaká zver bola, tak sa to poplašilo. Takže ja som sa aspoň dobre prešiel po lese, neľutujem toho. No a už nám hrmí, tak sa vraciam naspäť k autu a domov. Takže ďakujem za zhliadnutie dnešného videjka a dúfam teda, že najbližšie hubárske videjko odo mňa bude už troška lepšie a budú tam nejaké lepšie úlovky. Lesu zdar!